Tuto rozhoduje fakt, akože totálne nasadenie a riskovať v každej zátačke. Boli len tri také zátačky dôležité a nejakú výraznú chybu som nespravil a tretie miesto zatiaľ. Škoda, no. Pripravoval som sa, spravil som preto maximum a dnes bola taká najväčšia šanca pre mňa, keďže som taký prologový jazdec, uspieť do tri alebo vyhrať a horšie ako tretie miesto bude pre mňa skôr neúspech. Musím povedať, že nemal som to úplne najazdené, lebo jedna ulica tam bola v protismere, kde stále jazdili auta ešte, dá sa povedať, pol hodinu pred štartom a nedalo sa to najazdiť úplne fakt, že naplno. Čo pre mňa znamená veľa ako bývalého cyklokrosára, keďže ja som si vždy každú točku najazdil aj 10 krát, pokiaľ som neprešiel fakt, akože som si povedal, že áno, to už rýchlejšie nikto neprejde. Takže... Ale za daných podmienok som spravil maximum a hovorím, nejakú výraznú chybu som nespravil, lebo tu na kilometri 100 metrov vlastne kto spraví nejakú výraznú chybu a prúče si zabrzdí, tak stráca toľko, že určite nie do 20. Takže zatiaľ je to umiestnenie, ktoré je a dúfam, že už budú robiť len chyby všetci ostatní, čo štartujú po mne. Ja sa už veľa rokov snažím nesúťažiť medzi Slovákmi, aby som bol rád, keby sme boli prví piati v poradí a ja kľudne by som mohol byť aj piatý a z toho by som sa tešil, takže v tomto ja nejak nesúťažím, že byť najlepší Slovák. Ja, skôr pre mňa má cennú víťazstvo, iba víťazstvo a či už som porazil Slováka, alebo Čecha, Maďara, alebo Taliana, mne to je jedno úplne, ale určite víťazstvo. Zajtra je to také kľukaté trošku a není to nejaké výrazne ťažké a skôr tipujem na nejaký únik a ja sa budem snažiť čo najviac byť vpredu a okolo Slovenska je pre mňa pretek, v ktorom vždy podám maximum, takže zajtra sa budem takisto snažiť podať maximum aj v dojazde a uvidíme, ako sa to vyvinie, lebo okolo Slovenska je také nevyspytateľné a veľa záleží na šťastí byť v úniku a byť vpredu, tak uvidíme, ako sa to vyvinie a podám maximum určite.